The prophecy said, Dnes sa pozrieme na 5 proroctiev Baby Vangy na rok 2025. Baba Vanga bola bulharská nevidiaca veštica, ktorá svoj zrak stratila v ranom detstve počas silnej búrky, ale zároveň nadobudla veštecké schopnosti. Predpovedala viacero udalostí, ktoré sa stali. A zanechala predpovede aj na rok 2025. Prvá predpoveď hovorí o tom, že v tomto roku mimozemšťania nadviažu kontakt so Zemou. Malo by sa tak stať počas významného športového podujatia. Toto stretnutie by malo predefinovať naše chápanie vesmíru a postavenie ľudstva v ňom. V ďalšej predpovedi prorokovala konflikt v Európe. Tento konflikt by mal vypuknúť medzi dvomi krajinami a mal by znamenať zničenie európskej identity. Tretia predpoveď nám hovorí o pokroku v medicíne, kde by sme sa mali dočkať umelých orgánov vyrobených v laboratóriu alebo nových metód liečby rakoviny. V tomto roku by sme tiež mali začať komunikovať telepaticky. Áno, v tomto roku by mali vedci objaviť nový spôsob komunikácie, pričom by sa malo stať realitou čítanie myšlienok. Piate proroctvo hovorí o tom, že by mal byť predstavený nový neobmedzený zdroj energie. Tento objav by mohol znamenať koniec globálnej energetickej krízy. Či sa tieto predpovede naplnia, zrejme zistíme. A čo si vy myslíte o predpovediach Baby Vangy? Napíšte nám do komentárov. A ak sa ti toto video páčilo, nezabudni dať like a odber.